Z teba nikdy nič nebude. Nula ako ty nemôže nič dosiahnuť. Nedostaneš sa ani do deviny. Toto boli slova každý deň ako raňajky. Vyjebaný pocit zavretý do kazajky. OK. Aha. OK. Som ready. Sklopená hlava, kroky pred. Už nebudem jebko, už nebudem vred. Povedal si pred tým, ako zdvihol hlavu, pohľadil mamu, pozrel sa na ňu a povedal: mama, teraz musíš ostať chvíľu sama. Dvíja sa zo stoličky, vyráža pomaličky. Krok po kroku ide on vpred. On je dlho zpredu, stal sa ded. Áno, už je otec, riešený kopec. Počuje zvonec, není konec. Je to len kopec, ktorý on dáva. Teraz sa kúkajte, kto vám z vrcholu máva. Na vrchole úspechu. Našiel si ženu, má syna, už není svinia. Toto je jeho skutočné bohatstvo. Neskôr prišlo pero a papier, čo plný papier slávny od Prahy až po začiatok Tatier. Tak pod na mier, haha, čo už nemáš odvahu. Moja veľkosť narastla, ty ližeš podlahu. Z obyčajného veľká hviezda vracia sa tam, kde vyletel z hniezda. Klope na dvere, otvorí mama. Prvé jej slova slza, aha. Ahoj mami, som späť. Toto je môj syn, je mu 5. Toto moja žena, už nestojí medzi nami, stena, je toho veľa. Čo ti povedať? Musím nerad, stratený čas skúsim. Šedivá mama s úsmevom na tvári. Našiel si seba a našiel si dary. Synáčik, ľúbim ťa, nech sa ti darí. Toto je koniec príbehu jebka. Našiel šťastie, skončila debka. Pozorne počúvaj, tento som ticho šepka. Počúvaj. Môžeš dosiahnuť všetko, len sa neboj zdvihnúť hlavu a ísť vpred.